Ahojte, vonku sa nám trošku ochladilo a my máme pre vás takéto krásne chlapčenské kompletiky. Na našej stránke na e-shope nájdete veľa krásnych kompletov s dlhým aj s krátkym rukavom a ja vám idem ukázať napríklad takéto dlhé v týchto troch farbách. Je to dvojkomplet Brooklyn za skvelú cenu 19,90. Tento kompletik je ušitý z prémiovej kvalitnej bavlny, je veľmi príjemný na telo, veľmi dlho vydrží a je to veľmi vysoká kvalita, cena kompletiku je len 19,90, takže za 19,90 máte takúto mikinku od nás, ktorá vyzerá ako taký ala jeans, ale je to kvalitná bavlnka, takže sa veľmi dobre nosia, vhodné aj do školy. Veľkosti od 5-6 rokov až do 13-14 nájdete na našom e-shope, stačí si kliknúť na link nad videom a dostanete sa do e-shopu. Takže takéto krásne Brooklyn súpravy v tejto čierno-šedej farbe. Potom tu máme takúto peknú kombináciu v zelenej. Takže takéto zelené Brooklyny za 19,90 kompletiky a ešte takáto tmavomodrá. Sú to tepláčiky, ktoré majú pás na gumičku a šnúrku, takže sa dajú regulovať, ukončené patentom. Veľmi pekný strih a k tomu nádherná mikinka za 19,90. Ak si nie ste istí rozmerami, stačí kliknúť na stránku a máte tam pri každom produkte nami premerané rozmery, takže sa môžete riadiť aj podľa toho. Nezabudnite zdieľať toto video, lajkovať, komentovať a môžete vyhrať 30 € poukážku na nákup.